Ahojte, moje meno je Monika, mám 53 rokov a budem otvárať tému nadváha, pretože sa týka priamo mňa. Aktuálne vážim 102 kg a budem zdieľať všetky impulzy a všetky podnety, ktoré k tejto téme nacítim. Zaujíma ma takisto aj redukcia váhy a čo na tejto ceste bude všetko treba urobiť. Sama som poznala v živote mnoho receptov na redukciu váhy a vždy som sa v určitom momente zastavila a nebolo možné pokračovať. Takže svoju nadvahu počas posledných 20 rokov som si starostlivo pestovala a teraz začínam v podstate hĺbšie, z väčších hĺbok svojho bytia v podstate načierať inšpiráciu a možnosť si zvedomiť všetky témy, ktoré proste v mojom živote spôsobujú chuť do jedla a motiváciu jesť. Som v podstate človek, ktorý je emotívne ako namotaný na jedlo a sú v tom emócie. Takže som taký emocionálny jedlík, by som povedala. A včera som napríklad mala veľký stres a v strese som jedla a v podstate mi pribudlo na váhe asi pol kila, ktoré v podstate telo počas toho stresu nevládalo zmetabolizovať, premeniť a odviesť. Takže toto je môj prvý impuls, ako jedenie v strese a narýchlo spôsobuje, že telo proste nepremieňa látky a všetko si nechá. Tak, teším sa na ďalší impuls. A zatiaľ sa majte fajn. Ahojte.